Chcete počuť tip? Dnes to dám všetko na stelt. Dámy a páni, vítajte už pri 6. epizóde z hry Far Cry 5. A dnes si dáme takú challenge. Som sa obliekol ako ninja. Môžete vidieť. Áno, takýto custom ninja. Nekúpil som si toto oblečenie, lebo to si dokáže kúpiť každý. Ale ja som sa vyzbrojil ako špeciálne, dal som si takéto krásne rukavičky červené. Z CS-ka. Podobajú sa na tie CS-ka. A topánočky som, a rifličky som si dal iné s topánočkami. To sme aký špinavý. A dnes som si pripravil čisto stealth loadout. Čiže look. Také AR-ko s tlmičom, nesmie chýbať. A tu som si vytunil najviac ako sa len dá pištolku. Dal som si parádny tlmič. Scopik. A dnes plánujem oslobodiť túto Nika Raja. Neviem prečo stále volám Fry. Je to Nika Raja. A potom ešte pôjdeme oslobodiť túto Grace. A ak ešte vyjde čas, tak si dáme možno ešte jeden tábor. Neviem ako to vyjde s časom. Každopádne idem viac sem, cestujem a o pár sekúnd sme tam. OK, už sa tu nachádzame na už sa tu nachádzame pri Nikovi, Rájovi. Už som tu počul, ako to vybuchlo jedno lietadielko, to nie je dobré. A tu ide letí ďalšie lietadielko. Že by to bol Nik? Ale nie, Nik je zajatý, tak som to nemôže byť Nik. Pardon. Každopádne, všetko potichu. Potichučko, ako to nám pôjde a bez žiadneho žoldnera alebo zvieracieho žoldnera, skrátka všetko úplne na stelt, áno? Ako sa patrí u nás. Ja tu prišli ďalšie, že tých si oskenujem, aby som vedel, že kto tu je. Dobre, a tam už vidím Nika, alebo kto to je, myslím, že to je Nik. Dobre, najprv trafím tohto. Tak je ten padol chalanik. Dobre, ďalej tohto. Aha. Tohto. Dobre, potom idem hodiť nožik po tomto. Musím trafiť. Tak ešte raz. Dobre, a tomu týmto dvom dám na AR-ko. Čo mi na to? Parada. Stealt jak má byť. Nemyslíte? Konečne mi čo vyšlo na stealt. Dosral som to. Prečo to musím vždycky zakriknúť ľudia? Prečo to musím vždycky zakriknúť? Vysvetlite mi to niekto. Ale ja myslím, že sa dá počítať ako stealth ľudia, čo vy na to? Dá sa to počítať ako stealth? Ja myslím, že áno. Ja myslím, že to môžeme počítať. Už som dostal aj nejaké body. Takže počítame to ako za stealth, okej ľudia? Ešte mi odpustite, toto je posledný krát, čo sa mi takéto niečo stalo. Už to bude len čisto profesionálneho, z profesionálneho hľadiska. A ja som nepožil moju pištolku. Idem k tebe, Nik. I swear to God, I'm gonna kill that son of a bitch, John C. You see them Peggy's take off of my plane? I need it back. That was our only chance of getting out. I'd go myself, but my wife's pregnant and due any second, and I just don't know what I'm supposed to do. I mean, without that plane, we're fucked. Please, my family needs your help. I'm sorry. I don't like getting emotional. Name's Nick, by the way. Oh, yeah, Nick. If I know the cult, they've taken my plane to John Seed's ranch. It's got the only other airstrip big enough to land the thing. I know it's a lot to ask, but come back, Parker. Let me finish. No, počkaj, Index. Okay, sorry. Okay. Hey, you need to. No, však ťa počúvam, no. No. Thank you. Look, if I know the cult, they've taken my plane to John Seed's ranch. It's got the only other airstrip big enough to land the thing. I know it's a lot to ask, but I'm desperate, partner. Tak pohode. Parťák, všivihová mi sa, samozrejme, že ideme mu pomôcť. A to tu rýchlo počakujem, či tu je niečo. Dobre, tu asi nič. Tu mi niečo bliká, ale to je... Aha, uzamčené, tak to počkať. Takto. Tak, ustúpime trošičku. A bum. Čo tu je, nejaké peňázky? Malinko peniaze. Fakt, že minimum peniazy.
Ovládá to všetko plno, plno, som plný. Čo tu bolo? Tak asi nič. OK, poďme za Enikom. Už sa asi máme s ním o čom podebatovať. Je tak ťažké slovo. A kam máme ísť? Tuto? Nie, to je zviestovateľ, to je tá hlavná misia. Tás není ono. Je tu? Áno, parťák, to je ono. OK, koľko to je? Kde to je? 700 metrov. To sa za chvíľku tam, ale strihnem vám to. Hej, už nám tu začína hrať nejaká hudbička fajná. Ako vždycky. Je takéto mistoške. Už mi to zmizlo. Osobnoté stanovište sekty? To je ono? Tak asi... Nie, tu je letadlo. Tu je parťák. Kam to idem? Tak asi si ich musím najprv oslobodiť. Fajne. Tak sa nám to dalo takto dokopy. Mhm. Okej. Okay. Ja myslím, že to je dobre, len sa musím pozrieť na nich trošku z diaľky. Ale no tak. Počkať. Oni. Tak to, aha, čiže snajpery nís tam majú. Okej. Okay. Tu asi cez stromy nikoho neuvidím. Že by... Ešte niekto nemôže ich tu byť toľko to malenko. Dobre, tam je ďalší snajper Inis. A... No možno to je všetko, neviem. Aj keď nemyslím si, ale tak no. Ešte grafika zase nádherná ako vždycky. Okej, okay, tak AR-ko nechcem moc používať. Chcel by som viac... túto pištolku a luk. Ako to... to nerad používam. Počkaj, ten ma skoro videl. Pánko, počkať. Tu si ešte nahodím one. Hádacie, one. A vrhacie nožiky. Tohto trafím. Takto to sú hneď dvaja dole. Paráda, to ma skoro videl. Vypím aspoň tieto poplašené vecičky. Ja mám grambové prsty, preto to ide tak pomaly. OK. Ešte dva poplachy musím vypnúť, aby to nefungovalo. Aha, tu je. Dobre, ale nie, nič ste nevideli. Nič ste nevideli, ľudia. Nič ste nevideli. Tak. Počkať. Postaral som sa aj od toho, super, fajne. Nevedel som, či bude stačiť jedna strela, tak to preto. Ale nie, tu ma skoro videl ďalší. Aha, je down, a ďalší. Ale nie, tu asi už vedia. Tu vedia, že sa niečo deje, ale skoro ma videl tuto typek. Ale iba skoro, to sa nepočíta. Do riti! Takto nie, ľudia, to sa nechám zabiť. Takto nie. Do riti, ja sa nás slúbil, že to dám na Tishana, na ninju. A svoje slúby aj dodržím. Ok, tak skúsime ďalší krát. Snáď to tentokrát už vyjde. Ešte si dám talent. Pri obratné prstiky. Najprv si označíme týchto dvoch. Áno. Viete, čo mám takú taktiku, že najprv sem hodím navnadu. Čím odlákam ich pozornosť. No, tu sem príde medvedík. Tak, áno. Oni sa nebudú tušiť, áno. Tu je niekto. Ale, poď sem, chlapče. Tak, dobre, sem hodím ďalšiu navnadu. Tak, toto si zozbieram. Nebudú mi nič vedieť. Tak. A tretiu hodím... sem. Keď... tak, parada. A tu je niekto, tu je takto. Nevidel si ma chlap, že to zatiaľ len zdalo. Tak, parada. A ťaľ to ešte natichšana. Naticho. Ako to má byť? Nevedia ešte o mne. Ani ňo. Tak by to mohlo aj ostať.
Počkaj, ale druhý poplach je hore. Tak kam to idem? Takže takto. No, tamto sniperina už nevidím. Tuto udrem. Tak, tam jeden. Druhý. A tretí. Ej, to úplne natišaná, ale čo už, no. Ale poplachy nebudú, to vám garantujem. A najprv dole. Tento dole, takto. Osobodzen, no, bez poplachu, aspoň tak, no. Nebolo to úplne natišané, ale tak po 20 minútach skúšania aspoň niečo. Nie mi to ľudia, ľúto ľudia. Nejde mi to. Tak aspoň takto bez poplachov. Stále lepšie ako nič. Rýchlik. Nejaký oblek sa nám odomkol, že rýchlik. Keď paráda, teraz konečne. Ale aspoň si niečo pozriem. Dobre, dať kor... Nemám žiadnu korisť. Tak nič. Jedna. Okej. Ej, byl ste označení. OK, ale ideme teraz na túto misočku. Nastupujeme do Nikova letadla. Ojoj, ľudia, toto nie je dobré. Toto fakt, že nie je dobré, ja idem lietať. Ľudia. Ja asi umrem. Nie asi, ale určite. Neviem ani čím sa letí hore ani dole. Takže ja sa bojím. Zasneme strieľať. Dobre, tak to nie. Keby Včko. Neviem. Space. A späť sa idem dopredu. Žeby. Ale nie, to narazím. Aha, takže space je plyn. Nakloniť doleva, nakloniť doprava, spomaliť, aha. OK. Žeby, žeby. Ľudia, my sme v oblakoch? My sme v oblakoch, ľudia. Čože? Konečne. Ľudia, my letíme. Ľudia. Čo vám to šibe? Nechci nadávať, ale čo? Ja prvýkrát letím v nejakej hre. Toto je brutálny pocit, ľudia. Hej, hej. Toto je mega, ľudia. Neotravuj. Toto je mega, ľudia. Toto je fa... Toto môžete zažiť len vo Far Cry 5. Počka, doriči, doriči, doriči. Také obraty tu robím. Nie je to jednoduché. Ale je to mega. Toto je mega, ľudia. Toto sme ešte v iných Far Cryoch nemali toto. Toto je druhá najepickejšia misia. Ak ešte bude nejaká, kde to bude musieť... Kde bude musieť... bojovať v oblakoch, tak to bude tak druhá najepickejšia, ale zatiaľ, čo sme mali, druhá najepickejšia misia, ty kokos. Prepáčte ma do toho, keď sa mal, ako ja som fakt udivený z toho. A nechcem zomrieť. Nechcem zomrieť a neviem, ako vysoko som. Absolútne neviem, ako vysoko som. Ani mi to tu niekde nepíše. A sa mi páči, že sú všetky tie blbostičky animované, toto v lietadielku. Všetky tie tlačítka, jak majú byť. Neviem, či som mal zostreliť ten člen, alebo nie. Nechal som ho tak. Okay.
Postrelám nejaké rybičky. Treba, treba. Hang right, ok, čiže máme sa držať vpravo. Ojoj, ľudia. What, seklo mi to? Ok, ideme. Dority, padáme. Dobre, už nepadáme. O, stromčeky. Yeah. Ok, žijem, ale toto je nejaká zlá vyvrtka, toto asi, dám to pohode. Ja som pán, ja som šerpí, za co dám vždycky, vždy a všade. Prečo nie? A už som pán nebies. Chcem dať až po Nikovi. Som princ, ne som král, ale som princ. A Nik je môj nevlastný otec. Presne tak. OK, ale zatiaľ ma to baví. Konečne mi je lietať, ako v Battlefielde som niekde nedal lietať na vrtuľníku. Aj na tej malej helikopterke. A teraz konečne viem ovládať lietadlo. Aha, to je bombardér. Myslíte, že by tu išlo, keď ideme dole? Poďme dole. Nie, ideme hore. Myslíte, že dám nejaký freestyle z Rocket League? Neviem, ako sa mám iba nakloniť. Okay. To má zničiť? Boom. What? Ne, páni, práve sme umreli. Prečo nie? OK, tak aspoň nezačínajme úplne odznovu. To je dobré. OK. To je také debilko. Už aj ten je dávno. Idem. Neviem, či je toto modré. Absolútne netuším, čo to je. Ticho, pšš! Ticho! Ojoj, sa nezomrem. Ojoj, stromčeky. Ale... Bum. Čaká, žijem? Oj. Strieľaj po mne, ale žijem. Žijem zatiaľ. To je dôležité. Budem strieľať už teraz. Ale... Dám taký trickshot? Asi nie. Že by skúsim. Dáme takú otočku, ľudia. Žijem zatiaľ. Žijem. Toto ma jak hrozne baví. Ojoj, už asi pristávame, hej. Dobre, čiže plyn musím hlavne zmenšiť. Tak, pristávame. Žijeme, ľudia, žijeme zatiaľ. Zatiaľ to je v pohode, žijeme. Ešte zaparkovať, aha. Zajete z letadla do Nikova hangáru. Okej. Oh my god. Oh my god, look at her. Son of a bitch, you did it. You did it. Thank you. Kim, the plane's back. Yeah, I heard. Hey, come on, let's turn her around.
on, grab on. You know, this is the first time in a long time I feel like shit's actually going my way. Those damn Peggy's. Jim, come on! Please tell me they didn't fuck with her. You know, this plane's been in my family for 3 generations. Do you believe that? Jim, you coming? I swear, that woman sometimes. Anyway, my grandpa first got it when he got back from World War II. It was his pride and joy. But I made a few modifications over the years. Jim, would you just hurry up? The Peggy's are on their way. What? Oi, oi. Co on ainda, bre? They just won't let up. Strzelaj po nas. Okej. Okay. Jim, you stay inside till I get back. Że idziemy ich wykosić. A on nam pomoże z tym. Ako widzimy. Nick, zabudł sobie jego meno. Nick sa volá. Ale takéto pištolky nebudem, Luke akorát nie je najlepšia vecička, ale tak pomôžem. Ja manželke, však prečo nie? Treba pomáhať kamarádom. Tuto je jeden zmrt. OK, to je taštička. Interakciu tu teraz nebudem. Tu je ďalší zmrt. OK, tu je asi zamknuté. OK. To je ako v Battlefield Hardline, tá misia, kde sme to mali tú pumpu, kde sme mali obraniť. Zmrti ďalšie sú na ceste. Okay. Paráda. To ešte nie všetko. Ale tak vy žijete, tak počkaj, tak to vám hodím. To nejaké zvieratko vám hodím. Keď to chcem vedieť, či príde alebo nepríde. Asi nepríde. A prišlo. Ale čo ma hádžeš na zem? Máte zvieratko? Na večerku, môže byť na večeru. Už máme granáta. Ďalší granát. Páči sa, dobrú chuť prajem. Daj stete. Ale no. Prehľadať. Kto ma volal, mám to zaistiť iba, čiže nemôžu ísť hore dovnútra. Aha, rozumiem. Budeme túto vonku, ale vnútri. A ďalšiu aj letadielkom idú. Čo to je Nick? Teraz neviem. Tomu to hodím granátik. Ty koko, skoro som skápal. Lape, lieč sa rýchlo. Boli si isto, no čo sa deje? Nejaký problém? Mám za tebou? Tu som, čo sa deje? Počkať. Tak toto trápim takto. Poď sem chlapče. Pum. Tak, paráda. Už mám konečne nejakú prvú krvu. Už si berem brokovnicu radšej, to bude lepšie. Niečo, že som nebol narodený v Hope County niečo? Ma uráža nejako? Alebo si za mňa robí srandu? Zase ja som pozberám týchto zasranov. Tu máme ďalších typkov na holenie. Typek zasran, to je to isté. Hej. Ale sú to lietadielko? Je sa nehanbi. A už nás zmizla krv zo zbrane, fajne. Keď zajistíte, aha, už inám. Na čo sem lozím, neviem. Neviem, na čo som sem išiel. Ale nestrieľajte po mne, vy čurvy. Povedal som čurvy. Ešte sa snažím byť slušný. Pum. Dostaneš na kapovačku. Kde je ďalší? Ty dostaneš brokovnicu. Pum. Prebijam. A ja by som bol brutálny manžel, keby som v tejto hre manželom.
som dokázal byť pri rodení a ešte takto strieľať brokolnicov ostatných zmrdov. Keď to tu mám zaistiť stále. Tak kde je kto? Chce niekto rozmrdať na sračky? Už chytám brutálny adrenalin. Keď tu si, chlape, jaký flik som ti dal, taký ani Ken Yes nedá flik. Aký som ti dal tebe. Som lepšie než Ken Yes. Chceme ďalší výbuch, ľudia? Bum. A ďalšie granátiky mám, počkať. Tu aj sniper Inis. A dvaja dokonca. Každý niečo dávno. Počkať, ešte jeden. To neviem trafiť. OK, už som ho trafil. A ďalší dvaja tuto po mne strieľajú. Tak toto sa mi už nelúbi, ľudia. Kde je? Kde sú? Ale... kde sú ľudia? A... takto, jeden down. A ešte jeden. To skúsime pištolkou, takto, one tap. Ako scream. One taps, one taps, one taps. Nedoletí asi. Nigo dal za mňa. Díky, Nick. Sú takto jedného a tento dostane brokádu, nie. Tento dostane baseballku. Takto. Paráda. Nice, nádhera. Nebola to baseballka, bola to drievko. Bolo také drevičko. Ok, tu ich už vystrieľali, tu už sú mŕtvi. Ale toto si zoberiem, tuto ešte polutujem, to tak pôjde. Samozrejme, že pôjde. Ja rád lutujem. Aha, ďalší tu sú, tak to im hodím takú granáta. Mi vybuchnú. Paráda, na parádu. Na parádu. Na parádu. Takže brokovnica, nesmie chýbať. Tak, díky, Nick. Toto je brutálna misia. Takže ďalšia brokovnica. Ďalší flick od Kennyho Esa. AK Paul 12 Thomas. Ešte im to nestačilo? Tak počkať. Tomu, jaký je, čo som dal? Normálne som Scream a Kenny je zároveň. V jednom. A ďalší sú tu. A im nestačilo, bum, vybuchy, ak sa patrí, a ďalší tam je. Netrafil som, nevadí. Nevadí, to sa nevadí. Ešte niečo hodíme. Už asi nemám čo. Je to za nami. That they're stealing our land and kidnapping our friends and do God knows what else? Kim. Nick, your grandfather built this place. You really want to turn your back on that? And what about all the times you talked about handing off the business to our daughter? Talk about handing off the business to our son. You've seen the ultrasound. It's a girl. Well, that was on a messy black and white TV screen. You know them things ain't reliable. Nick. I love you. Me too. Deputy, looks like the Rye family's digging in. Hey, listen, if you need any air support, you give me a holler, okay? You and me, we'd be like Butch and Sundance. Nick, they both died at the end. Ah. Please take care of him. Neboj, dá na mňa pozor. Ale on dá pozor na mňa. Nebol joke. OK, tak už sme splnili misočku ďalšiu. Parťák, splneno. Teraz máme Nika. Nie Rika, Nika. Misa bola dokončená. Parada. Prišli nám nejaké talenty? Snaď áno. A 5 ďalších talentov. Čo si dáme teraz? Čo by ste si mohli dať? Nick Rye. Zranej...
Ale to je nič, že sa rýchlejšie vráti. To ani nepotrebujem nejaké také. To nie, ale toto letajúci oblak by nebolo na škodu. Alebo opravárský nástroj. To čo je toto mistrovec? Aha, to nič. Tak teraz neviem, ale dáme si toto. Okej. Okay. OK, ľudia, takže dopočúvali sme si dača, dopočúvali sme si všetko. Ešte si to prebijem, aby som mal všetko na fúlku. OK, tak to už by bolo všetko z dnešného dňa, kde sme sa hrali na ninju. Bol sme to nasel nedali. Tá prvá časť ešte ako tak, síce bol som odhalený, ale neboli žiadne poplachy, žiadne alarmy. Tam ma videli, to je nič moc. Tá druhá časť tam sa... Aha, čo to tu? Počkaj, to si ešte zalavíme. A vidia ma tak nič. Ale sľubujem vám, že ešte na budúci diel... Čas ma tlačí, nemôžeme to teraz spraviť všetko naraz. Na budúci diel si ešte dáme túto Grace, keďže ten záborník sme si už dali, ani sme to nemali najprv v pláne, ale bolo toto lietadielko. Tak dáme si Grace a potom si dáme ešte, čo si dáme? A potom ešte niečo vymyslím, čo si dáme. Možno tu si dáme konečne tú hlavnú misiu Zviestovateľ. Možno ešte tento táborik, aby to bolo natišané. Neviem. To sa dohodneme potom. Keď tak možno aj cez stream. Neviem, keď to vydám, toto. Ale tak. Asi vybavím Nika maximálne, to je všetko. Šiť elit. Okej. Okay. Dobre. Tak to už bude fakt všetko z tohto videjka. Nakoniec ste ho pozerali. Ak sa vám ľúbilo, nezabudnite dať like, koment, odber. Budeme rád za všetky tri, aj za like, aj za koment, aj za odber. A užite si krásne zvyšok dňa. Zatiaľ sa majte a čaute.